stone. Naučí ten jeden pekelný chemický vzorec. Je podobný látke, teda veľmi, no, je podobný droge, ako som chcela povedať. Takže naozaj nikdy neviete, kedy sa vám môže zísť. Takže pozor. Raz, dva, tri, čierna diera, ja, vy, svet, ľudská viera. Neviem, či ste si všimli, ale pribudla v mojej kapele aj bubeníčka, veľký potlesk!